reálne je vzácne. Yeah. 38 rokov stále snílek, chce to klídek. Po 40 to len začína, konzistencia je tajná prímes. Ja píšem príbeh, o tom aj Gabel zabil Kaina. Kto je iba bossa, kto je líder, každý je dealer. Ide o to, čo kto ponúka, zháňaš pravdu, ja som tvoj týpek. Moje slovo platí a moja žena lojálna, aj keby je volá Justin Bieber. Aj keby jej píše James Dean, neodpíše, nechá ho na scín. Tak to robí naozaj sna queen. Svet je studený, som v pohode, som fín. Ja mám hlas, nej som jutnutý jak mím. Dosiahol si fame, ale čím? Dosiahol si fame, ale čím? G, ja som Kingpin, Louis 13, ne Jim Beam. Vlastním NFTs, nelen print screen. Hoci ktorý môj tým, to je dream team. Petrus slovenských rapových vín. Čin, čin. Vždy, keď budíš, sa strácaš. Viem, zabudnú, aký je tvoj svet. Ide